keď máme nejaký čas teraz, ktorý môžeme využiť po ceste, tak skús nám povedať, Miňo, že v čom tkvie teda ten úspech, lebo lietáš, fotíš, máme vydavateľstvo, máme veľa ľudí, ktorí pre nás pracujú a keď ja im vysvetľujem, že čo robíme, tak všetci sa čudujú. Ako je to možné, že ťa živí lietanie? Pritom nie si komerčný pilot. No, lietanie, no tak je to jednak drahý koníček, ale trošku aj živý občas. A čo je tajomstvo úspechu? No to už si možno počula od viacerých tých rôznych motivátorov a podnikateľov, keď robia nejaké tie prednášky. Za mňa je to určite vytrvalosť. Vytrvalosť je niečo, čo oddeľuje úspešných ľudí najvýraznejšie od neúspešných, lebo nie je to ani talent, ani inteligencia. Ja nie som ani nejaký extra inteligentný, ani som sa až tak dobre strašne neučil. Ale čo som vždy mal tú vlastnosť od detstva, a to je, že keď som sa dodal na to, či ma to stalo nejaké odreniny, modriny alebo bolístky a rovnako to mám aj v podnikaní. Proste keď sa do čoho pustím, tak som si vedomý toho, že to nebude ľahké, lebo keby to bolo ľahké, tak to robí každý. A viem, že budem prekonávať prekážky a teším sa na ne. To je skvelý prístup. Ja si to tiež, čím som staršia, uvedomujem viac a viac, že je to vlastne o tej disciplíne. Tak my sa im troška nahlásime na Prahe. To na to vlastne, hej, to je tá komunikácia. Praha Information, Oscar Mike Charlie Bravo Sierra, dobrý deň. Oscar Mike Charlie Bravo Sierra, ahoj. Cessna 172, pozícia východne v Alpy a je to 6000 stôp a je to VFR podľa plánu do Kunetíc. Squawking 4427. Squawk 1441, aktivní Tango Romeo Alfa 6, oblastní QNH 1012, převodní hladina 7.0. Najbližších 20 minút nie je žiadny priestor, ktorý môže byť aktivovaný, tak mám čas. OK. Takže otázka teda nadväzujúca na ten životný štýl, že ako to teda zvládnuť v tejto dobe, hej, keď tie ceny stúpajú, proste tie platy idú vždycky ako posledné, hej, nie každý zarába proste 2000 a viac, aby si mohol aj odkladať, že znamená to naozaj šetriť, hej? A keď máš deti, tak je to o to ťažšie. Ako by si k tomu pristúpil teraz? Ja k tomu pristupujem tak, že 10% z toho, čo zarobíš, si vždy dokážeš ušetriť. Keď dokážeš žiť z 2000 eur, tak dokážeš prežiť aj z 1800. Ak dokážeš žiť z 1000, dokážeš to aj z 900. Ak je niekto, kto dokáže prežiť z 500 eur mesačne, dokáže prežiť aj zo 450 eur mesačne. To znamená, prvých 10% zo svojich zarobenej mzdy investuj. Napríklad odporúčam, čo ja viem, S&P 500 alebo MSCI World, akciový ETF, fond, ktorý nevypláca dividendy, ale automaticky reinvestuje dividendu. Štatisticky sa v dlhodobom horizonte každých 7 rokov vaša investícia zdvojnásobí a vysoko to porazí infláciu. A je možné, že aj človek, ktorý zarába možno 1000 eur, čo nie je až taká senzačná výplata, odíde do dôchodku, keď toto bude robiť 30 rokov. Keď to začne robiť niekto v 20-ke, tak, a bude to robiť do 60-ky, to znamená 40 rokov. On pôjde ako bohatý zámožný človek do toho dôchodku. Aj s nízkym platom. No, my sme vždy strašne závideli, alebo sme si hovorili, páni, tí Rakúšania, aké majú dobrý dôchodok, keď takto žijú, hej, až potom, keď na niekto nepovedal, že v skutočnosti oni tiež iba investujú tie peniaze. Ako určite ten náš systém štátny to by mohol byť lepšie, ale máme tu proste teraz ten trend aj tých akcií. Pred pár rokmi málo kto si trúfol. A teraz si predstav, že máš, ja neviem, máš už teda, predtým bol ten príklad, že s 2 malými deťmi, hej, OK, tak dokážeš vyžiť aj z menej. A teraz, že máš 50 napríklad, hej, tak vždycky dokážeš žiť aj z menej, ale vlastne, že máš málo času, hej, pokiaľ pôjdeš do toho dôchodku, tak ako toto by si riešil? Ešte raz, troška som sa započúval do riadiaceho. Kebyže mám málo času a už som pred dôchodkom. Hej. No pokiaľ mi zostáva aspoň 15 rokov, tak stále sa oplatí investovať do akciových fondov. Keby mi už zostávalo do dôchodku 10 rokov, už by som zvolil konzervatívnejšie portfólio, už by som tam dal viacej dlhopisov.
povedzme aspoň 50 na 50. 87 QNH Prahy 101. Ale výhodu majú mladí ľudia. Ja kebyže viem to, čo viem teraz, keď som mal 20 rokov, tak sme oveľa zámožnejší, ako sme. Ale to je také, že keby bolo keby. Také príhody strička kebyho. Tak vieš, vyrastali sme v úplne inej dobe, ja som to minule hovorila niekomu, že my keď sme išli k babke, tak sme nemali ani vlastné kepky, že sme mali jednu erárnu, hej. Asi taký level to bol vedomosti. Nielen ohľadom dentálnej hygieny, ale ohľadom financií, proste bolo to v plienkach. Mali sme akurát tak vkladnú knížku a samozrejme, že to bolo vždy o tom, že peňazí nie je dosť. No dobre, tak... 127 350. Oscar Mike Charlie Bravo Sierra. Trochu nás to vyplo. No, takže 1, 2, 8, 3, 6, 5, to je Pardubice radar, to si už predpripravím. Oba. Neviem, či to tam bolo vidno. Medzi časom sme sa bavili o všeličom. Napríklad, čo sa stalo, že ti vyplo? Čo to nefungovalo? Ako sa to volá? Toto. Ja neviem, či tu chcem závady rozoberať, to by som aj tak vystrihol. No dobre, ale bolo to zaujímavé, že ako to treba riešiť, sme si museli vymeniť. Mali sme tu závadu, ktorá nenarušila priebeh letu, nebola ohrozujúca, ale aspoň si zapíšem niečo, čo v servise musia urobiť. OK. Keď sa vrátime možno k tomu nášmu životnému štýlu a čo sme... Čo si hovoril aj vlastne tú radu pre starších je, že keď majú ešte 15 rokov do dôchodku, tak proste sa to oplatí aj do tých akcií. Tak ide o to, že koľko kto chce tráviť v dôchodku. Ja osobne dôchodok nevnímam ako niečo, že teraz budem mať 65 rokov a teraz finito a ja nebudem robiť. Ja budem robiť to, kedy budem vládať. A tu možno budem ako 90-ročný ešte strašiť niekde po firmách svojich a liesť ľuďom na nervy. Proste ja si myslím, že keď človeka odstavíte od roboty, tak ak chcete človeka bezpečne zabiť, tak mu zakážte pracovať. To potvrdzujem, no. Ja mám takú skúsenosť, keď som vlastne študovala vo Fínsku a bolo tam mnoho... Radar 12735 per prvú téma. Mnoho ľudí z iných krajín, ktorí nevedeli po fínsky a chceli tam žiť a síce už tam mali trvalý pobyt a dostávali peniaze každý mesiac zadarmo len tak, ale nemohli pracovať a úplne ich to zabíjalo. Je to proste veľmi nezdravé takto fungovať, no ale mnohí sa tešia do dôchodku samozrejme, lebo majú vnúčatá a môžu pomáhať svojim deťom, však veď aj nám teraz stráži mamka deti, za čo ti ďakujeme, mami, aby sme nemohli ísť na tento úlet. Áno. Ale je pravda, že ten, kto má chuť a chce pracovať, tak proste je skvelé, aby to robil, pretože čo nás teší. Teší nás, že sme dneska niečo urobili, že sme niečo dokončili. Tie ukončené veci proste nám dávajú ten pocit užitočnosti, hlavne keď naozaj ešte dostávame nejakú spätnú väzbu od iných ľudí, že je to pre nich užitočné. Takže ja tiež som rada, keď vidím, že tých starších ľudí proste zapájame do procesov. Napríklad my aj na firme vôbec nemáme nejaké vekové limity, proste mali sme veľa starších, aj na 65 ľudí, ktorí pre nás pracovali a boli bohovskí, mali energie za troch a proste mohli to aj mladší ľudia zavidieť, vôbec to nie je o veku, je to o tej chuti, hej, takže týmto chcem aj vyzvať všetkých starších možno, čo nás počúvajú, aby sa nebáli, i keď viem z mnohých pohovorov, že majú množstvo negatívnych odpovedí a reakcií od personalistov, že proste hľadajú niekoho mladšieho a podobne, čo je samozrejme diskriminačné, ale na druhej strane... Nikto im nebráni podnikať. Nikto nám nebráni podnikať, super. Kto pozná KFC, tak pozná aj príbeh z plukovníka Sandersa, ktorý v 65-ke, tuším, keď bol už na dôchodku, založil KFC ako Kentucky Fried Chicken. Áno. No a stal sa na staré kolená multimilionárom. Takže vek je iba číslo. Áno.
Ja som minule, vlastne keď som počula jeden podcast, tam bola taká otázka, že čo myslíte, že v akom veku ľudia vlastne zakladajú tie najväčšie, alebo také tie najúspešnejšie startupy a vlastne tento Diary of CEO, ako sa volá ten Jeff Bartlett, sa volá či ako, tak on hovoril, že 24 rokov a ten vlastne typek odpovedal, že nie vôbec, že vlastne najčastejšie zakladajú ľudia úspešné startupy vo svojich 45 rokoch a vyššie. My najčastejšie počujeme o tom šialenom príbehu aj toho mladého človeka, ktorý proste založil nejaký šialený biznis a ako sa mu dobre darí, ale to sú výnimky, ktoré potvrdzujú pravidlo, aj takže nemusíme sa zameriavať iba na to. Aj ten Mark Zuckerberg niekedy hovoril, že iba tí mladí, 20-roční, že sú najmúdrejší. A teraz už má po 40-ke, tak už to nehovorí. Dobre, my sme zahájili zostup a blížime sa k téma, čo je terminum mandatory area, to je ako konečná oblasť priblíženia pardubického letiska. Takže tam budeme pristávať, takže pomaly si to prelaďujem a... Proste ukončíme to, hej? Áno, ukončíme tento náš rozhovor o úspechu a zase keď budeme mať nejaký dlhší let, volá kde, aspoň hodinu alebo tak... Takýto pokojný. Hej, tak sa prihlásime a pokecáme. Na budúce budem spovedať ja Simu, pretože lepšiu personalistku ako ona nepoznám a budem ju spovedať, že ako to príjma tých ľudí, že do tej našej firme iba takých dobrých chodia. Ja poznám aj lepšiu a pracuje pre nás. No dobre, tak dajte nám vedieť, že ako to bolo pre vás užitočné, či ste sa niečo dozvedeli, či to bolo zaujímavé, čo by ste možno chceli počuť na budúce, možno niečo ohľadom lietania, ako toto funguje, neviem, alebo nejaké iné témy, tak budeme sa na vás tešiť. Letu zdar, podnikaniu zvlášť. Čau.